Hezký večer vám všem. Máme dnes další webinár Zlatá mince ve skupině. Je věnovaný světu a vývoji v roce 2021. Je tady se mnou dnes jeden host pouze, Robert Durec, ředitel Disruptivně a šéfredaktor Blue Numbers. Vítej. Ahoj. A budeme mluvit o tom, co s ekonomikou, s financemi, se sociálním chováním a s celkovou společností, nejenom na Slovensku, ale i v zahraničí, udělá a udělala současná vlna COVID-19. Na začátek bych tě položil pár otázek a poprosil bych, kdyby si zkusil odpovídat ano, ne. Jsi připraven? Ano. Dobře. Očekáváš velké změny v roce 2021? Ano. Myslíš si, že tyto změny budou v konečném důsledku pozitivní? Áno, pre väčšieho pozitívne, pre niekoho negatívne. Očekáváš, že ekonomiky a finanční trh změny způsobené covidem dlouhodobě ustojí? Častočne budú zmeny vo finančnom trhu. Dobře. Máme se bát? Nie, netreba sa bať. Netreba sa bať. Dobře. K tomu, jaký svět nás čeká, můžeš na začátek trochu popovídat o tom, jaká vlastně byla v minulosti a jaká předpokládá, že bude dynamika změn? Víme o tom, že v minulosti tiež přicházely změny, když si počas středověku těch změn bylo dost málo a vyzeralo to tak, že každý člověk bude žít podobně jako jeho predok. Zrazu přišly moderné časy, vynález elektriny, velké továrně a všechno se změnilo. Už ta doba je jiná. A najväčšiu zmenu to prinieslo pre objavovanie počítačov a neskôr aj internetu. Pred 20 rokmi by mal kto predpokladal, že dokáže mať výkonnú mašinu priamo pred sebou, ktorá dokáže urobiť čokoľvek, pričom dnes je tá mašina vo výkone serverov vtedajšej doby. Tá svet sa bude meniť, bude sa neustále meniť a bude sa meniť čím ďalej, tým rýchlejšie. Jak sa... Dokážeš dát nějaký příklad, jak se měnil svět v minulosti? Dobré, povedz, z kterého roku chceš příklad, přibližně. Můžu zazdílet jeden obrázek, vydrž okamžik, který jsme si připravili a ty můžeš k tomu vyprávět. Toto jsou například změny, jaké byly vo světě za posledních 40 rokov. Sú to najznámejšie firmy, ktoré boli top 10 v indexe Standard & Poor 500, teda v top 10 najviac obchodovaných a najhodnotnejších akcií na burze. Vidíme napríklad, že kedysi v roku 1980 bola na jednotke IBM-ka. Tá tam vydržala cez 10 rokov, nakoniec padla, v 2000 roku už nebola vôbec a v roku 2010 už obsadila 9. miesto a postupne naďalej mizne zo zoznamu. Vidíme to napríklad aj ako jednotka na trhu v oblasti ropy ExxonMobil, ako zrazu vypadla po roku 2010 a v 2020 už nevidíme. A vidíme zrazu aj spoločnosti, ktoré predtým nikto nepredpokladal, že môžu vzniknúť. Kto by predpokladal, že vznikne Apple alebo Microsoft? Keby ste to povedali v roku 1990, tak by vás považovali za bláznov a zrazu je to tu realita. Když se podíváme na tu tabulku, tak vlastně vidíme, že i třeba v roce 1980 bylo v té top velké množství společností zpracovávajících ropu. V současné době už vlastně vůbec nejsou. Není to jenom Exxon, který se udržel jako jedna z mála společností, ale je tam i mnoho dalších společností. Ano, protože ropné společnosti už nejsou nejlepší na světě. Už sú tu iné spoločnosti, ktoré dokážu zarobiť výrazne viacej s nižšími nákladmi. A to sú práve aj tie spoločnosti. A keď sa pozrieme napríklad na rok 2020 a počítame, koľko je tam aj tie spoločnosti, Apple je prvá, Microsoft druhá, Amazon v podstate tretia, je to e-shop, ale zároveň aj IT spoločnosť, Google štvrtá, Facebook piatá, Visa šiesta, tak zistíme, že máme tu 6 spoločností, ktoré sú zamerané na IT. Jak si myslíš, že se bude měnit svět v dalších letech? A jak rychle asi? Bude se měnit čoraz rychlejšie a bude se měnit dost nepredvídateľne. Očakávam aj to, že jednotky na trhu, které jsou tu teraz,
ako Apple, Microsoft, Amazon či Google, budú mať problém udržať sa. Môže sa objaviť niečo lepšie, ľahšie, použiteľnejšie, ktoré ich predbehne, ak stane sa jednotkou. Netvrdím, že je to Tesla, podľa mňa Tesla má ďaleko zatiaľ od toho, ale môže sa nájsť čokoľvek iné. Ono to vlastne je i dané tím, že společnosti, které dělají změny, které dělají nějaké revoluční změny v technologiích, tak většinou nejsou ty společnosti, které v té oblasti dominovaly v předcházejícím období. Jedna společnost v minulosti vyráběla fixní telefony, potom přišla Nokia, začala dělat mobilní telefony, ale Nokia nebyla schopna přejít na současné smartfony, to musel udělat až Apple v okamžiku, když představil první iPhone. Čili očekával by si spíš, že stejně jako v minulosti, tak to budou nové společnosti, které přijdou s něčím výrazně revolučním. Áno, môžu byť. Totiž problém veľkých spoločností je, že sa stávajú obrovskými molochmi, ktoré už sa veľmi dobre nehýbu, majú veľmi veľké ceny a zrazu iní ľudia hovoria, že OK, aká je ich alternatíva, chceme niečo iné. Posuňme sa od tohoto k financím. Změny ve finančním světě. Jaké očekáváš, že v příštím roce a případně i výhledově v dalších letech budou? Vidíme, že tento rok vlastne, áno, tento rok alebo minulý prišiel COVID a zmenil ekonomiku. Má tu také slovičko, ktorému sme nikdy predtým nerozumeli a teraz je už všeobecné, že lockdown. Pred dvomi rokmi, kebyže poviem, že toto bude najznámejšie slovičko spolu s koronavírusom, tak ma vysmajú, že čo je to za blbosť. Nie veľa ľudí predpokladalo COVID a ako zmenil ekonomiku. A ako reagujú na to štáty? Čo sa stane, keď zatvoríš ekonomiku? Firmy sú v zlej situácii, pretože nezarábajú, ale majú naďalej náklady na ľudí, na priestory a tak ďalej. Štát zrazu zatvoril ekonomiku, ale neskôr bude mať menej daní, tak sa zadlžuje. A ťažko povedať, ako to bude. Výsledkom je to, že sa tlačí o mnoho viacej peňazí a to vidno hlavne v dolároch, koľko ich pribudlo. To, že sa tiskne víc peniaz, má to vliv i na určité ceny komodit, ako je třeba zlato, drahé kovy? Áno, má to obrovský vplyv. A nie len komodit, ale aj na cenu akcií. Spôsobuje to, že to zlato roste a i akcie rostou? Áno, v dlhodobom horizonte áno, len treba si uvedomiť, že opäť tieto trhy sú kontrolované väčšími hráčmi, teda môže to aj veľmi rýchlo padnúť dole. Když sme sa pripravovali na tento webinář, tak si zmíňoval, že veľkou roli v súčasnej dobe hrají i záporné sazby. Povieš o tom víc, prosím? Tak predstavme si, že máme taký príklad. Požičame si 100 000 na 10 rokov a zistíme, že nám stačí vrátiť 95 000 od tých 10 rokov. Tak nič nerobím, nechám tie peniaze na účte a za to, že som si požičal peniaze, dostanem 5 000. Divné však. A tie záporné sazby, oni, není to úplne novinka. První s tým v roce 2009 prišla Národní banka švédská, potom v roce 2014 Evropská centrální banka. Je to způsob záporné sazby, je něco, co aplikují běžně centrální banky vůči bankám a smysl záporných sazeb je v tom, aby ty banky u nich nedržely příliš zbytečně velkou hotovost a nespořili si u nich peníze, ale aby toto brali a používali to na rozvoj trhu, aby to posouvali dál. Většinou co se zápornými sazbami děje v těch bankách, je to, že banky toto nepřenáší na běžné spotřebitele, ale mohou to přenést na velké firmy, které zase nemají příliš možností, kde ty peníze jinak skladovat. Čili oni občas právě u těchto velkých firm používají záporné sazby a vlastně nutí ty firmy platit za to, že u nich skladují peníze, takže zase ty firmy jednají podobně, jako ty banky vůči centrální bance a snaží se ty peníze stáhnout z banky a použít je na nějaký rozvoj a posouvat je na něco dalšího. Jak si myslíš, že předpokládáš, že se vlastně ty záporné sazby budou přenášet i vůči běžným lidem nějakým způsobem, že například v půjčkách nebo v něčem takovém, jak si myslíš, že to bude vypadat v praxi? Tak představme si, že máme hypotéku za 0% úrok. Ale stále tu treba mať maržu banky, protože nie každá hypotéka je splatená
A sú ešte náklady na vybavenie hypotéky pre banku, pre ľudí okolo a tak ďalej. Teda záporné sazby podľa mňa na hypotékach až tak veľmi nebudú. Nemajú kam klesnúť. Budú vo veľkých spoločnostiach a záporné sazby majú hlavne radi štáty. Áno. V prípade napríklad nejakých státnych dlhopisov. Áno. A tam je cieľom, aby štát si požičal viacej, vrátil menej, ale zároveň, aby sa znehodnotila mena, teda štát dlho klesne. Ukážem to opäť na príklade. Požičal si 100 000 eur na 10 rokov. Mám zápornú sazbu, stačí mi vrátiť 95 000, už som 5 000 eur zarobil. A zdravo za tých 10 rokov sa stane vďaka inflácii to, že tých 95 000 skutočnosti má hodnotu len nejakých 50. Tá zarobí na tom obrovský dvojnásobne. A toto sa vždy pokúšajú štáty urobiť. Aby, keď sa zadlžili, aby mohli postupne vymazdávať dlh bez toho, aby to niekto nejako riešil. Len to nie je zdravé. Rozumím, takže ty vlastne očekáváš, že v nejbližších letech sa presne toto bude dít, že státy budú mít snahu učovať si a mít zápornú úrokovú sazbu. Áno. A bude tu aj niečo ďalšie, čo sa tu bude rozmáhať, a to je nedôvera voči štátom. Predstavme si, že štát zrazu je v zlej finančnej kondícii a zvýši dane z 15 na 25%. Čo robia ľudia? Budú si obchádzať štát. A v dnešnej dobe nie je ľahšie obísť štát ako cez kryptomeny. Zrazu zistíme o tom, že sa dokážeme vyhnúť úplne daniam, poplatkom. Nikto nás nevie. A čo urobí štát, ťažko povedať. Môže to asi iba zakázať. Je fakt, že když sa podíváme na co občas se objevují analýzy, v kterých zemích se nejvíce používají kryptoměny, tak jsou to většinou země, které mají určité ekonomické problémy a jejich vlastní měna padá takovým tempem, že ta kryptoměna je v porovnání s tím ještě bezpečný přístav. Přesně tak. Takže očekáváš, že bude nám komplikovat v příštím roce i v dalších letech problém, že nedůvěra v stát? Ano, bude tu čoraz větší a nedůvěra v stát. Mm-hmm. Veď to vidíme na Slovensku momentálne v malom. Má tu premiéra, ktorý nevystupuje úplne ako premiér, alebo takto by nemal vystupovať premiér. Politiku neřešme, áno. Čo urobili ľudia? Zrazu hľadajú inú pravdu, hľadajú alternatívu. Mm-hmm. A už vidíme na to, že dôvera slovenský štát klesa, ale týmto to asi ukončím. Áno, ale zase ono sa na to dá ešte namítnúť to, že vlastne v mnoha iných zemích to není o moc lepší. A když se podíváme na to, jak se daří Slovensku v rámci současného covidu, tak jsme na tom ještě velmi dobře. A to nemluvím jenom o počtu mrtvých, ale mluvím o tom, jak to vláda zvládá, protože i v zemích, které vyloženě nepopírají, se nechovají jako Donald Trump, tak prostě i v mnoha jiných zemích ty vlády to nezvládají zdaleka až tak. A myslím si, že naše vláda na tom vůbec není špatně přes veškeré problémy, ale prostě ta nedůvěra tu je přesto. Čili toto je pravda, že ta nedůvěra ve společnosti je. A co by s tím stát měl dělat podle tebe? Tak stačí zívat trošku do zahraničí, porovnat si Slovensko a Česko. To bych radši neporovnával. Dobré. A o čem to teda je? Ľudia, pokiaľ chcú mať dôveru štát, tak potrebuje byť dobre informovaní, ako to je, byť zároveň spokojný, mať všetko vysvetlené. A keď to vysvetlené nebude, tak nebude raz dôvera v štát. Jasne, ale kterou zemi by si v súčasné době dal v Evropě jako příklad toho, jak zvládala COVID? Ťažko povedať. Asi to máme Island. Áno. Finsko. Tých možností viacej. Toto je príliš široká otázka, nerad by som je mi to jasný, ty si tú otázku ani nečekal. Pokud pomineme země, ako je Jižní Korea, ktoré sú na COVID, nebo Tchajvan, ktoré sú proste na pandémie vložne vytrénované, tak myslím si, že v Evropě vlastne není příliš. Německo se s tím vyspořádává, ale i oni mají prostě, jsou podobné, nejsou na tom lépe než my v reálu. Je ta německá ekonomika, teď vypadá, že bude padat. Čili ta nedůvěra je podle mě spíš takového psychologického rázu. Ano. My se stavíme dlouhodobě k tomu, že naši vůdci mají vědět, co dělají. A všeobecně ve společnosti je psychologický
všichni politici se snaží tvářit, my víme, co děláme. V reálu často lidé nevidí, co dělají, nejsou si jisti, ale je velice těžké to přiznat. A toto je taková past, která je líčena na politiky všech zemí, že oni musí se tvářit, že vidí, co dělají, a přitom to nemůže být pravda. No a právě v okamžiku, kdy se v rámci covidu dostali do situace, s kterou absolutně nikdo neměl zkušenost, tak my nyní vyčítáme politikům, že nemají zkušenosti, ale to je hloupost. To je naše, my jsme měli nerealistická očekávání, když se na to takto podívám. Možná bychom my jako veřejnost, jako základ mohli začít s tím nechtít od lidí, od politiků tolik, protože to, že neustále jsou změny, to je absolutně logické, když člověk zápasí s něčím, co dělá poprvé, s čím nemá žádnou zkušenost, neustále se mu mění situace. Prostě ono velice dobře se řekne, že mělo by být testování dobrovolné, ale podívejme se do Rakouska. Dnes máme výsledky z Rakouska a prostě nejsou nějak skvělé. Prostě Vídeň má 10% lidí ve Vídni se bylo otestovat a očekávali 60%. Čili, a to je prosím Rakousko, které má tu občanskou kulturu někde jinde. A dobre. Prostě... COVID, o něm se dá rozprávat velmi veľa, je to aj dost konfliktná téma a asi můžeme jít trochu ďalej. Ano, můžeme. Jak očekáváš, že se změní v budoucnosti finanční systém? Tak vidíme to tak, že vytlačí se čoraz více peňazí, zároveň budou záporné úrokové míry, a budú záporné úrokové miery v bankách, pričom inflácia v ekonomike. Štátom to bude vyhovať, niektorým spoločnostiam tiež. Väčšina ľudí na tom stratí. Preto čo sa tu bude diať? Ťažko povedať, ako to bude. Je možné, že nehnuteľnosti pôjdu nižšie, ako sú teraz a výrazne. Ale skôr teraz, aký je ten väčší obraz? Má tu spoločnosť. Predstavme si, že sieť reštaurácií. Zrazu prišiel COVID, zistia, že nemôžu mať otvorené. Zamestnávajú nejakých 100, 200, 300 ľudí. Nech majú pobočky po celom Slovensku. Majú priestory. Zrazu nemajú tržby, alebo majú zatvorené. Čo môžu urobiť? Buď prejdú veľmi rýchlo na výdaj stravy, aby zarobili aspoň niečo, alebo budú mať zatvorené a budú určite v strate. Zrazu šéf tejto firmy povie, dobre, mám problém, sme pred krachom, prosím, pomôžte nám. Tak štát buď pomôže a firma pôjde ďalej, alebo nepomôže a firma padne. Keď firma padne, budú nezamestnaní a budú ľudia bez príjmu. Keď tam ostane, štát sa ale zadlží a iba nalepí takú náplasť na tú firmu, aby žila ďalej. Ako by mal reagovať štát? Podporiť ju? Zadotovať? Pričom je o tom, že sa mu to nikdy nevráti? Alebo nechať padnúť? Asi závisí, no vůbec nezávidíme státu. A ty by si udělal co? Osobně, keď vidím ten širší pohled, nechal by som aj viacero firiem padnúť. Čo je ten problém na krízu? Ľudia sa boja krízy kvôli tomu, že tam stratia peniaze, firmy padajú a tak ďalej. Ale vďaka kríze sa tvoria aj inovácie, nové možnosti, lepšie firmy. Inými slovami, zoberiem to len pri obyčajnom človeku. Robil 10 rokov v jednej firme a zrazu dostal výpoveď. A tá výpoveď môže byť to najlepšie, čo v živote dostal. Vďaka tomu sa zamyslí, čo sú jeho priority, ako chce žiť ďalej, či chce mať rodinu alebo nie, čo iné chce vybudovať, či chce ísť na niečo vlastné. Jak si myslíš, nebo jak očekáváš nejak, že tento súčasný stav změní finančníctví ve světě v dalších letech? Zásadně? Áno. Zmenu finančníctvo, ťažko povedať, ako dlho to bude trvať, ale budú tu zmeny. Budú tu štáty, ktoré si budú chcieť o mnoho viacej požičať. A požičia im centrálna banka, ktorá tie peniaze vytlačí prakticky zo vzduchu. Zrazu tie štáty stále budú mať sekeru a buď majú možnosť, buď zvýšime dane, aby sme zarobili viacej na daní, ale tak zoberieme tie peniaze od podnikateľov a znížime svoj rast. Alebo naopak znížime dane a urobíme niečo také ako daňový raj. Daňový raj tiež funguje,
Štát s vysokými daňami tiež ako tak funguje, len ten už nerastie. Myslíš si, že toto se hovoříme o makroekonomice, jak se chovají státy ekonomicky. Myslíš, že to nějak zafunguje nebo zapůsobí i na přímo to, co budou nabízet banky a pojišťovny, jak se budou chovat finanční instituce? Áno, zapôsobí to. A teraz sa ešte vrátime. Ako sa zmení finančný trh pri finančných inštitúciách? Čo sa stane, keď človek si zobral pred 2 rokmi hypotéku, bude ju splácať 30 rokov, splátka akurát mu tak vychádza, že splátu má niečo na žitie a má na splátku hypotéky, ale si hovorí, že je vo vlastnom. Pričom to vlastne jeho vlastne nie je. Prišiel COVID, on pracoval v Bratislave, zistil, že firma ho prepustila a už ten byt vlastne nepotrebuje. Čo s ním urobí? Asi ho bude chcieť predávať alebo prenajímať. Ale keď zrazu v Bratislave ubudne práca, a to už ubúda, kvôli tomu, že niektoré firmy prepustia, alebo už prepustili, iné firmy už nepotrebujú, aby sme chodili do ich kancelárie, do ich centra. Zrazu menej ľudí potrebuje byť v Bratislave a ako sa to razí na nehnuteľnostiach, bude menej nájmov a menej ľudí, ktorí budú chcieť kúpiť nehnuteľnosť v Bratislave. Oproti tomu nejaká dedinka po okolí, kde je pekná príroda a kde si človek chce postaviť doma, keď už nemusí ísť do práce, tak pre neho je to ideálne. Asi by si očekával, že víc bude tlak, stejně jako už v minulosti byl nezávisle na covidu, na produkty, které se nabízí online. Áno. Tento svět se mení a velmi veľa věcí se bude predávat online. Čoraz viacej. Myslíš si, že očekával bys, že v dalších letech přijde ještě něco revolučního, co může být i pozitivní? Určitě přijde velmi veľa revolučních věcí. Otázka je, či budú pozitívne alebo negatívne, ale ja som skôr za tú pozitívnu stránku. Co sa týka, podívejme sa na tú pozitívnu stránku, kde si myslíš, že môže byť dlouhodobie, kde môže dlouhodobie vyplynúť ze súčasnej situácie nieco dobrého? Čo sa stane, ak finančný systém v takomto nastavení, ako je, začne padať a bude neefektívny? Budú ľudia, ktorí stratia veľmi veľa peňazí a budú nahnevaní. Na druhej strane môže sa objaviť niečo úplne iné. Čo sa stane, keď štát nemá peniaze? Môže prejsť s reformou, aby už peniaze mal a inak ich rozdeliť. Tých reform bolo tu veľa. Aká môže byť vzdialená budúcnosť? Obyvateľ štátu môže dostávať pasívny príjem za to, že je obyvateľom štátu, za to, že vďaka tomu má už niečo zabezpečené, má pokryté základné potreby a je spokojný, môže sa vzdelávať sám, môže robiť veci, ktoré sú neplatené, ale ktoré má rád. Ak to bude pasívny príjem, dá sa opäť zjednodušiť daňový systém. Štát na tom zarobí kvôli tomu, že bude mať menej nákladov. A to je tu tá najväčšia vízia, ktorá tu je. Svet sa mení. Malá časť ľudí je čoraz viacej schopná. Sú to hlavne ľudia manželsky vzdelaní, anglicky hovoriaci, aťacky vzdelaní, ktorí dokážu budovať niečo iné, niečo veľmi efektívne. Potom tu máme bežných ľudí. Predstavme si takú poradničku na pošte, alebo si zoberieme administratívneho pracovníka. Príde jeden človek, ktorým povie, dobre, dokážeme vám vo vašej firme nahradiť 10 takýchto ľudí. Bude to stať toľko a toľko, oplatí sa vám tú návratnosť, máte za 3 mesiace. Kam pôjdu tí ľudia z administratívy? Napríklad účtovník. Svet sa bude meniť. Je možné, že veľmi veľa ľudí v najbližších rokoch dostane výpoveď. Je možné, že ich práca postupne môže zanikať. A to je práve tá výzva, ktorá tu je. Čo robíme na to, aby sme boli hodnotní, aby sme si zvýšili hodnotu svojej hlavy? Ako byť aj naďalej produktívny člen spoločnosti, ktorý je spokojný, ktorý dáva hodnotu? OK, takže vyplývá z toho, že v budúcnu bude vzrústať nabídka rôznych vzdelávacích kurzov. Aj? A podobných různých vzdělávacích projektů všeobecně, nejenom kurzu. Aj. A že se lidé budou snažit se sebou něco udělat. Áno, mnohí sa budú. A to je v tom, keď človek dostane výpoveď, má také dve možnosti. Buď bude negatívny a bude hovoriť, že nemôže mať žiadnu prácu, celý svet je proti mne a neposunie ho to vôbec nikam. Len šíri tú negativitu okolo seba. Alebo zatne zuby
Zamyslí sa, sadne si a popremýšľa, čo by som rád robil, kde by som mohol byť dobrý. Jedna práca skončila, jedna moja etapa skončila, idem urobiť niečo iné. To, čo je podstatnejšie. My sme sa vlastne plynule dostali k tomu, aké budú zmeny v sociálnym systému. Tímto. Je ešte niečo, co by si k zmenám v sociálnym systému doplnil? Môže tu byť veľmi veľa vecí. Ako ten najhorší scenár je, ľudia stratia prácu, prestanú mať dôveru v štát a budú bojovať proti štátu. A nastane chaos, ktorý nikomu nic dobrého neprinese. Chaos nikdy nič neprinesol. Iný slovami, rozdiel je skupina a rozdiel je DAO. Skupina dokáže spolupracovať, DAO iba ničí a je v chaose. Tak. Čo teraz ten pozitívny scenár, ktorý tu môže byť, opäť sa objaví niečo nové, spôsob, ako zjednotiť ľudí, spôsob, ako ľudia sa môžu posunúť do komunít, napríklad, že budeš viacej poznať svojho suseda, bude ti tam dedina, ktorá už bude viacej lepšie vychádzať, budete mať spoločné projekty a budete žiť takým pohodovejším životom s menším stresom. Pohodovejší život s menším stresem. To nemusí být špatné. A lidé, aby nad sebou přemýšleli a vzdělávali se a snažili se dělat něco, co nedělali, co bude užitečné. Protože v konečném důsledku buď se podaří takto. Na Slovensku zatím paradoxně neklesá nějak brutálně nezaměstnanost. Zatím. Tak. A je spíš všeobecný problém, že kvalitních lidí je málo. To bylo i v minulosti. Áno, kvalitných ľudí je vždy málo. Uh-huh. Takže kdo se dokáže stát kvalitním, tak ten bude mít, ten se bude mít relativně dobře. Áno, prakticky. Kvalitný člověk má vždy prácu a keď se skombinuje kvalitný a prispôsobuje, člověk ten vidí obrovské příležitosti. Jaké jsou změny v podnikání a ve firmách? Jaké očekáváš? Tak teraz, keďže vidím aj do toho podnikateľského prostredia, keďže spolupracujeme s rôznymi firmami a dodávame pre nich systémy, hlavne IT systémy, vidím tu také dva pohľady. Môžeš, Jirka, prosím ťa, ukázať tie dva obrázky? OK. Najprv iba ten jeden. Model štandardnej firmy je taký, OK, máme tu príjmy, máme tu náklady, chceme, aby nám rastol počet klientov a máme tu nejakú tú ziskovú maržu, napríklad 50%. Zrazu zistíme, že keď chceme mať účtovnú firmu a chceme napríklad takto rásť, tak potrebujeme mať viacej klientov, prijímať viacej účtovníkov a získavame ten zisk, čo je medzi tým. Ak máme obchod, chceme opäť získavať viacej klientov, väčšie príjmy, ale prirodzene nám s tým rastú aj náklady. Je tu ale aj iný model, a teraz poprosím aj ten druhý obrázok. Model na pravej strane ukazuje, ako sa na to pozerajú iné firmy. Zoberieme si to opäť na príklade účtovnej firmy. Dobre, už máme tu viacej klientov a teraz vieme o tom, že účtovníkov je tu dosť a máme ich až príliš a hľadáme, ako im uľahčiť prácu. Ideál je tak, aby ten účtovník pracoval len štvrtinu času na tú jednu firmu. Zrazu zistíme, že dokážeme obslúžiť 4-krát toľko firiem pri rovnakom počte účtovníkov a to IT sa nám rozvíja, automatizácia funguje. Zrazu sa to ocitnú takéto dve firmy oproti sebe. Jedna s účtovníkmi, tá naľavo má vyššiu cenu, tá napravo má výrazne nižšiu cenu. Ľudia si berú tú pravú firmu, pretože je vlastnejšia a je rovnako kvalitná. Nabízí produkty za nižší cenu, tak. Presne tak. Ne, že má, že to zní, ako kdyby její hodnota byla nižší. Áno, ale zároveň má aj výrazne nižšie náklady. Áno, áno, súhlasím. A takto, keď sa pozrieme na ten pravý graf, takto sa vybudovali prakticky všetky IT spoločnosti, všetky IT giganty, ktoré tu dnes poznáme. To je princíp Facebooku, Googleu, Microsoftu, prakticky akékoľvek veľké firmy. Išli tým tou pravou stranou. A teraz, keď si to tak zoberieme, mám sa hnevať, že ako IT firma, ako člen IBM-ky, že padá, keď zrazu zistí, že bohužiaľ tvoja firma je neefektívna a Microsoft ťa predbehol?
Alebo hľadáš už inú vec, ako veci riešiť inak, ako byť opäť ziskový? Keď sa, pozrieme ešte na túto pravú stranu, čo to ešte znamená? Dokážeme získať veľmi veľa vecí lacnejšie. Vďaka Amazonu medzinárodne ľudia dokážu kúpiť anglické knihy lacnejšie, napríklad tlačené alebo aj čokoľvek iné. A teraz už môže dať aj preč obrazok. A to je tá typická otázka, čo s ľuďmi? To je svet, kam asi speje. Buď bude spieť k tomu, že 10% ľudí bude zamestnaných o nejakých 20-30 rokov, budú zamestnaní prakticky na celý čas a pracovať 8-16 hodín denne a budú dobre zaplatení, budú ako fakt, že elitárne a bohači, a ostatní ľudia budú mať nízkoplatenú prácu alebo nebudú vôbec mať žiadnu prácu. To je jeden model, ktorý tu hrozí. Zrazu je tu také, že bude tu veľmi veľa bohatých ľudí a veľmi veľa chudobných, ktorí si nemôžu dovoliť to, čo majú bohatí. Alebo je tu aj druhý model. Vieme o tom, že sme tu ako v štáte ľudia na jednej lodi. Hľadáme, ako dokážeme spolu vybudovať čo najviac. A vieme o tom, že bežný človek nechce pracovať 7 dní do týždňa, 8 hodín denne. Budeme hľadať spôsob, ako dokážeme každý pracovať nejaké tie 2 dní do týždňa, pretože naozaj tej práce tu bude menej, pričom každý bude mať dostatok. To je už ale takové science fiction, do ktorého bych sa zatím nepouštěl ekonomicky. Byla by to moc pěkná představa, ale možná v horizontu 15-20 let. Áno, a to ešte doplním. Táto predstava nie je úplne nová. Toto bola predstava komunizmu, ktorý mal kedysi využiť automatizáciu. Čakali, že niečo takéto bude. Ale komunizmus mal sám svoje problémy a nebol efektívny. Mal tu ľudí, ktorí tam boli zabetonovaní v rámci pozícií v moci. Tento systém ale je možný. A je možný vtedy, keď tu už nebude štandardný finančný systém. Keď sa zmenia ľudia, keď budú už viacej hľadiť aj okolo seba. Uvidíme, keď sa to stane. Podľa mňa tam smerujeme. Když ťa tak poslouchám, tak určitá pozitívna zmena z této situácie môže byť v tom, že lidé změní svoje myšlení. A de facto to, co si ukazoval ten obrázek, kde klesala míra nákladu, to by se dalo aplikovat i na jednotlivce. Jasně tak. Protože je často takový sdílený obrázek o tom, že co udělá chudý člověk, když dostane 1000 euro a bohatý člověk, když dostane 1000 euro. Ten bohatý to nějak využije na biznis, na to, aby se pohnul dál, na to, aby vydělal. Ten chudý člověk si koupí iPhone. A toto je trošku o tom, že nekoupit si ten iPhone také znamená snižovat náklady. Možná, kdyby společnost se trochu začala méně orientovat na to, že já musím ukazovat nějakým způsobem, že na něco mám. Kdyby jsme začali přijímat myšlenku, že je docela v pořádku mít věci, které nejsou tak drahé. Ono těžko toto asi budeme vysvětlovat nějakému mladému muži, který touží okouzlit dívky okolo sebe. A protože to je, ten iPhone je de facto jako když páv má kvalitnější peří nebo Rejka Královská má delší ocasní letky. Ale prostě celkově společnost si myslím, že by se měla přestat méně orientovat na ten konzum jako takový. Možná tím, že jsme teď nuceni sedět víc z doma a trávit čas s rodinou, tak můžeme k tomuto trošičku se nasměrovat. Ano. Můžeme k tomu aj něco povedať? Povídej. Opäť, čo tu je? COVID nám aj tak, aspoň ľuďom okolo mňa aj mne, dosť zmenil pohľad na svet. Keď som tu zavratý doma, budem chcieť mať opäť nový mobil? Čo z toho bude mať, keď ho nikomu nemôžem ukázať? Zrazu, čo sa už stalo, ľudia, ktorí kedysi neboli až tak aktívni na Facebooku, teraz chrália príspevky, lebo tam hľadajú tých svojich fanúšikov tú pozornosť. A vidím tu aj iných ľudí, ktorí jednoducho už trochu tak vyspeli a hovoria si, že nepotrebujem až tak veľa pozornosti, chcem byť iba šťastný a spokojný. Mám tu okolo seba ľudí, ktorí pracovali a potom si povedali, už mám toho dosť, idem si kúpiť dom a budem chovať sliepky a nejaké rastliny.
nejakú zeleninu, ovocie. Mení sa to. Mnoho ľuďom už naozaj nestačilo to, že mali všetko, pretože neboli šťastní. Poznám aj veľmi veľa úspešných ľudí, na niektoré na vysokých manažerských pozíciách, ktorí si povedali, už tej firme nevládzem, končím, chcem mať pokoj, niečo pracovať, niečo zarobiť a mať hlavne pohodu. A poznám aj ľudí, ktorí sa zmenili potom, ako sa im narodili deti. Kedy prišli pred dilemu, dobre, chcem veľmi dobre zarábať a pracovať, alebo chcem byť prvé 3 roky s mojim dieťaťom, aby som videl, ako rastie. Jo, áno. Dúfam, že to spoločnosť zmení k dobrému. Máme, hovoríme 37 minút, dejme ešte chvíli o tom, ty si, když sme sa bavili pred webinářem, zmínil termín, že technologická revoluce. Áno. Povedz o tom prosím nieco víc. A opäť, čo tu je? Technologická revolúcia je niečo, čo nám mení pohľad, ako žijeme, ako pracujeme, ako komunikujeme a aj ako myslíme. Najznámejšia technologická revolúcia bola od roku 1800 do roku 1900, súvisiaca hlavne s vynálezom parného stroja, neskôr elektriny. Začali sa budovať veľké továrne, neskôr prišli autá, lietadla a mnoho ďalšieho. Najprv to bola technická revolúcia taká, že sa začalo vyrábať v továrniach a začalo sa vyrábať hromadne a lacno. Tam z tých československých príkladov máme tu napríklad Baťu, spoločnosť, ktorá uspela celosvetovo. Neskôr už vyrábať lacno nestačilo. Už to bolo dôležité to predať. Zdravo sa vynorili obchody a čoraz viacej ľudí už pracovalo v obchodoch, v službách, ktorí vám to chceli predať a dať vám pridanú hodnotu. V továrniach pracovalo čoraz menej, v poľnohospodárstve ešte menej. A zrazu tu prichádzame do okamihu. OK, treba nám vôbec obchody? Stačí, keď si to objednám cez e-shop, príde mi to domov a zistím, že to mám vlastnejšie a lepšie. A tu je tá hlavná otázka, čo budú robiť ľudia? V továrniach asi pracovať už nebudú, pretože tam ich nie až tak veľa potreba. V službách, v malých obchodoch tiež asi nebudú, keďže ich bude menej. Ako budú žiť? Ako budú myslieť? A to súvisí aj s tým trendom, čo tu už vychádza. Ďalšia revolúcia bude IT revolúcia. Uh-huh. Teraz, čo pozeráme, aspoň ako riaditeľ IT spoločnosti, vidím, že ATiaci sú niekedy ten najpomalší a ten najmenej efektívny a častokrát najdrahší článok. ATiaci ako ľudia majú obvykle najvyššie platy. Platia ich iba preto, že management tomu nerozumie a nevie o tom, že sa to dá urobiť nejako vlastnejšie, rýchlejšie, efektívnejšie. Taký iný pohľad. Mal som urobiť dotazník aj s vyhodnotením a riešili sme ho na portál, ako ho spravíme. Tak urobil som to v Exceli za asi 2 hodiny, fungovalo to, vzorce išli, len to bolo v Exceli. Dal som to Aťakovi, ktorý to mal naprogramovať na web, a pýtal som sa ho, že dobre, už si to dokončil? Áno, dokončil. Koľko ti to trvalo? Asi 20 hodín. Jeden formulár, čo som Exceli spravil za 2 hodiny. Áno, ale zase ten Excelovský formulář nedokážeš, je jeho komplikovanejší dát na webovú stránku. Zatiaľ. Tak. To je v tom, kam tým narážam. Mnoho programovania je tu kvôli programovaniu. Mm-hmm. A ATiaci nie sú tí ľudia, ktorí by zjednodušovali veci. Nevždy. Nájdu sa tí, ktorí zjednodušia, sú ľudia, ktorí to veľmi skomplikujú. A vidím to tak, že najbližšie 10 rokov sa zmenia profesia IT ľudí. Bude čoraz menej programátorov, bude sa asi aj ľahšie programovať a ATiaci budú robiť už niečo iné ako predtým. Mm-hmm. Toto všechno, o čem si povídáme, má i smysl z hlediska lidí, kteří chtějí investovat, uvažují o investování do fondů nebo kam investovat. Protože v konečném důsledku lidé, kteří, ti nejlepší investoři nejsou pouze lidé, kteří dokáží sledovat nějaké grafy, jak se vyvíjí jednotlivé fondy, ale jsou to lidé, kteří dokáží předvídat trh a dokáží odhadnout, jak bude trh reagovat. To je asi to nejcennější, co při investování může být. Mm-hmm. Takže já jsem velice rád, že máme dnes takovýto webinář, protože
to může minimálně inspirovat někoho, jak přemýšlet dál do budoucnosti. I když zase na druhou stranu lidé, kteří se v investování vyznají, tak ti zřejmě na našem dnešním webináři neuslyší nic až tak zásadně nového, co by nevěděli. Pro veřejnost to ale může být užitečné. Tu možno poviem, ako sa zmení finančný trh, ako v podstate bola vybudovaná napríklad Berkshire Hathaway. Jedna z najväčších, ako prakticky spoločnosť, ale je to pomaly najväčší fond sveta, aktívne riadený, zaobalený do spoločnosti. Mm-hmm. Ak hľadám, ako investovať, hľadám aj, aké sú trendy trhu. Vidím, že IT spoločnosti budú rásť. Aj počítačov bude čoraz viacej. Budú vyhrávať spoločnosti, ktoré budú mať najjednoduchší a najviac udržateľný systém. A vyzerá to tak, že tie veľké spoločnosti to nebudú. To budú molochy ako Apple, Microsoft, ktoré buď sa musia veľmi zjednodušiť, alebo ich predbehne niečo nové. Vyzerá to tak, že budúcnosť môže byť aj v komunitách a v neziskových organizáciách. Príklad taká Wikipedia. Ako sa v dnešnej dobe dá nahradiť Wikipedia? Nedá sa. Je zadarmo. Je najlasnejšie, ako sa dá. Bez registrácie. Preto bola tu ešte kedysi najväčšia encyklopédia, aká bola vydávaná, Encyklopédia Britannica, ktorá už je v archíve, už ju málo kto vyhľadáva, už sa ani nepredáva. Prečo vznikla Wikipédia? Vďaka komunite. Vďaka ľudí, ktorí aj nezišne prišli, vylepšili článok, odišli. A čo sa tu bude aj diať? Uvidíme. Môj typ je, že sa objaví aj spoločnosť, ktorá bude využívať tieto trendy, bude budovaná ako komunita, bude budovaná ako open source, ale zároveň bude mať veľmi dobré riadenie, ktoré budú vedieť, čo chcú. Oni takovýmto spôsobom už niektoré portály v zahraničí fungují. Takové, ktoré napríklad prodávají, řekneme, od rôznych domácích spotřebičů, cokoliv. Tak slyšel jsem už před několika lety vyloženě takovou úvahu na toto téma, že ty společnosti, které toto takto prodávaly, si řekly, dobře, my vytvoříme webovou stránku, kde ani bude tam minimum lidí na tomto pracovat, lidé si mohou všechno zařídit sami, ale co se stane, když ten člověk potřebuje nějakou radu? No, tak ty lidi budeme motivovat, aby se zapojili do komunity a aby sami ti spotřebitelé navzájem si radili. A za to, že ten člověk bude něco takto dělat, my mu poskytneme nějaké výhody, ale nakonec vlastně dosáhli tímto způsobem takový systém, kde měli minimum zaměstnanců a ono to přesto dokázalo fungovat. Ano, a to jsme při tom prvom grafe, který jsme tu ukázali. Ten má napravo, mám velmi nízké náklady, dokážem dát věci o mnoho vlastnější jako konkurencia a obrovský rostě. To je vlastně to samé jako sociální média dnešní doby. To je to samé jako facebooková stránka Fórum Zlatá mince. Prostě lidé, kteří tam jsou, poskytují informace a jsou to velice cenné informace, ale v konečném důsledku nedostávají za to žádné peníze. Je to všechno o sociálních vztazích a o tom, že ten, kdo bude dávat kvalitní rady, tak možná v budoucnu bude někdy sám bude někdy osloven někým, kdo mu bude věřit. Vytváří se takýmto způsobem důvěra. Tak toto by možná mohla být i recept pro celou společnost, jak vybudovat větší důvěru v stát. Pokud by toto dokázali politici nějakým způsobem uchopit tuto myšlenku. Ano, dokázali by. A to už treba začať úplne od začiatku, úplne bežný príklad. Čo sa stalo? Bývam pri Žiline a zrazu potrebovali tam uzavrieť križovatku a zmeniť ju, pretože menili tam asfalt a menili tam príjazd. Je to privádzač na diaľnicu pri Solinkách. Keď sa zrazu na to pozriem, ako to tu všetko urobili, že zrazu tam čaká veľmi veľa hodín a stačilo, aby niekto pohol hlavou a už taďal sa dá prejsť úplne v pohode. Dá sa to úplne inak upraviť. A to je v tom, tie zmeny budú začínať z dola. Ak sa nájde človek, ktorý chce zlepšovať, môže začať z dola, postupne sa spojiť ďalej a ďalej. A keď sa tu objaví veľmi veľa zlepšovateľov, už dokážu robiť veľké zmeny. Ono de facto zmeny z dola už nastávají dlouhé roky a pouze to není tak viditelné. Když se podívám změny z dola, takový příklad zajímavý bych uvedl, že mnoho politiků současné vlády na Slovensku začínalo jako blogeři.
konkrétně blogeři na SME. Já bloguji na SME od roku 2006 a mnoho z těch lidí jsem registroval ještě jako blogery. Takže protože blogeři si mezi sebou tykají, tak jsme si tehdy všichni blogeři tykali a já některým těmto politikům dodnes poctivě tykám. Protože tam pořád je vnímám jako lidi, kteří začínali z tohoto prostředí. Čili toto je do jisté míry změna z dola, která ale v zásadě takovéto změny z dola nastávají, se děly celou dobu lidské existence, že de facto každý začal nějakým způsobem z dola. Jenom je otázka, jak tuto změny z dola přetransformovat do celkového přístupu a chování společnosti. Áno, až na to, že z toho... Zinstitucionalizovať. To myšlenkou zmeny z dola, je to pekná myšlenka, ale chyba ti polovica myšlenky. OK, pokračuj. Zmena z dola je možná, ak sa nájdú schopní ľudia, ktorí sú dole. Mm-hmm. Ale vtedy sa musí nájsť niekto hore, kto ich podporí. Áno, toto je dobré. Tá zmena z dola je možná, pokiaľ je podpora z hora. Aspoň trochu. Také najzaujímavejšie možnosti alebo príklady. Môžeme prejsť do druhej svetovej vojny. Schopný človek, ktorý bol dole a vedel viesť oddiel vojakov, sa dostal vyššie do veledenia, vyššie. A tak vznikli tí najlepší generáli, ktorých tu máme počas druhej svetovej vojny. Prišli z dola, boli schopní a systém im umožnil, aby išli hore. A je tu aj taký iný príklad, ktorý tu je, opäť India a Gandhi. Gandhi, India, ľudia to berú ako mierová revolúcia, že čo dokázal bez zbraní, čo dokázal urobiť to, aby India sa ostrihla od Anglicka. Ľudia si myslia, že to bola len zmena z dola. A to je blbosť. India mohla byť samostatná vďaka Gandhimu len preto, že ho podporili priemyselníci, ktorí chceli zmenu. Dali mu peniaze, zaplatili mu na mítingy, zaplatili mu, aby sa mohol dostať. A to je tá myšlienka. Pre tých ľudí dole, ak sú schopní, hľadajú spojencov čo najvyššie. Inšpiruj ich, ukáž im riešenie, ako by sa to dalo inak. A ak si vyššie a už máš nejaký ten vplyv, buď môže ísť sebecky a pretlačať svoje veci, ktoré v podstate nepomôžu nikomu, ale ty zbohatneš, alebo budeš mať takú myšlienku, ako pomôcť takým viacerým ľuďom. Ako zmeniť svet, ako zmeniť štát, alebo minimálne zmeniť svoju firmu. Ak máš túto moc, mal by si opäť hľadať, akí sú tí schopní ľudia, ktorí sú pod tebou. Ktorým odovzdá to žezlo? Ktorého vzdelávať? Ktorý má ten potenciál? A toto je tá súhra zmeny z dola a podpory z hora. Ja som bych uvedl jeden príklad, ktorý asi ktorý není tak známy, pretože vyžiadal som si kdysi jeden článek od Richarda Sulíka. Je to mnoho let. A požádala jsem o článek k tomu, jak byla zavedena jednotná daň na Slovensku. Mm-hmm. Ten článek nakonec nebyl publikovaný, takže nevím, kde to ještě všude publikoval. Je možné, že příliš ne, ale zaujalo mě v tom článku jeho vyprávění. On přišel k Ivanovi Miklošovi s několika listy A4 a vložil mu je do ruky jako naprosto neznámý člověk, aby se na toto podíval a zamyslel, jestli to není použitelné. A Ivan Mikloš to byl schopen přijmout, následně ho přijal, nechal ho to realizovat, ale politické protlačení byla primárně práce Ivana Mikloše. Čili je to přesně o tom, co hovoříš, že vlastně Richard Sulík přišel jako člověk úplně ze spodu, ale dostal podporu. Ano. A de facto pro politiky toto dlouhodobě bude výzva dokázat rozpoznat ty výhodné věci, které přichází z dola a dokázat je podpořit. Krásně tak. Máme tady jednu otázku. Lukáš Gavala. Ještě doplním. Ano, dobře. Doplním ještě k tým politikům. Uh-huh. Umeně dobrého politika, který se může stát světoznámý alebo minimálně nejlepším v historii krajiny, je rozpoznat, kteří ľudia idú za ním preto, že chcú si utrhnúť z koláča a chcú byť súčasťou moci, a rozpoznať ľudí, ktorí sú naozaj dobrí a majú myšlenky, ktoré by mohli fungovať. Inými slovami, rozpoznať egoisticky mysliacich ľudí od tých, ktorí sú schopní a majú vyššiu víziu. Uh-huh. Ak sa to politik naučí a spojí okolo seba podobných politikov, dokáže vybudovať úspešný štát. A to je napríklad príklad Estónska. Uh-huh.
Dobře, zajímavé. Neviděl jsem, ale každopádně je to velice užitečná myšlenka. A kéž by si ji někteří politici u nás poslechli. Tedy, nevím, jestli se politici dostanou v rámci našeho videa až k 51. minutě, kde zrovna hovoříme, ale doufám upřímně. Položím tu otázku, kterou máme pod videem. Lukáš Gavala píše, když se podívám na ceny nehnutelností nebo index S a nebo P500, nic nenasvědčuje tomu, že současný systém krachuje. Můžou za to opatření vlád hlavně hlavním vyčištěné peníze, které zaplavily trh. Ještě chvíli bude se trvačnost fungovat. Vím, že nemáme křišťálovou kouli, ale co myslíš? Jak dlouho bude ekonomika fungovat se trvačností? Ako dlho budú indexy rásť? Až dovtedy, kým nebudú vyhlásení bankrot niektorých veľkých spoločností. Predstavme si, že máme spoločnosť za miliardu. Za mňa môže to byť Zoom. Oni sú spoločnosť, ktorá majú veľké hodnotenie, ale majú veľmi malé tržby a majú dosť malo technológie. Jediné, čo tam majú, je, že majú veľkú značku. Zrazu sa dostanú do finančných problémov, zistí, že investori už viac nepožičajú. Tak dokáže sa vypariť veľmi veľa peňazí naraz, pretože tie peniaze z tých akcií už nikto nezíska. Zmizli. Minuli sa. Preto áno, index pôjde s otrvačnosťou, áno, stále zatiaľ buble. A keď prvé veľké spoločnosti vyhlásia bankrot, pôjde dole, pretože tie peniaze definitívne nezmiznú z indexu. A on sa ptá, jak dlouho ešte? Nemám kryštálovú gulu, ak by som mal, to by bolo zaujímavé. Dobře, máme posledních několik minut. Jsou taková soukromá osobní otázka. Co tobě dal rok 2020 a jak jsi se připravoval na rok 2021? Rok 2020 byl jiný. Je vere, alebo v také vlně covidu. Ano, zažíval jsem si aj lockdown. Uvedomil som si, že nie všetko je o peniazoch a je to hlavne v tom, keď si podnikateľ zistí, že vypadli príjmy, že máš dobré, ale vypadla ti veľká časť príjmu a potom príde taká otázka. Chcem vôbec toľko zarábať? Chcem byť ten najlepší, chcem budovať niečo najväčšie alebo jednoducho radšej sa prejdem s obsom vonku a mám pohodičku. Ako veľmi si ceníme naše šťastie? A kam som došiel ja? Šťastie je dôležité a treba to aj spojiť. Je fajn byť šťastný a spokojný a mať veľa času pri sebe, veľa času na sebe. A peníze. A zároveň mať aj peniaze. Tie umožňujú veľa vecí. Mm-hmm. Ale uvedomil som si o tom, že to nie je o tom bojovať, makať, 5 dní do týždňa, viac ako 8 hodín. Zamyslel som sa aj na to, ako dokážem ľahšie dosiahnuť výsledky. Ako pracovať menej a zarobiť viacej. Ako mať tie lepšie výsledky okolo seba, ale aj ľudia okolo seba. A vzťahy, dobré vzťahy sú nenahraditeľné. Mm-hmm. Veľa vecí sa zmenilo a zmenil sa hlavne môj pohľad na podnikanie. Dá sa povedať, že za ten rok covidu som tak vyzrel. Už som prestal budovať tú najväčšiu spoločnosť sveta. Už jednoducho som si povedal, že radšej budem budovať niečo dobre s tými správnymi ľuďmi, ktoré bude mať zmysel. Tak, a toto si myslím, že je takový dobrý point, jako závěr tohoto webináře, budovat dobré věci s dobrými lidmi, které mám okolo sebe a dělat to, čemu věřím. Ano, tu doplníme ještě jednu myšlenku. To nejcennější je zobudit se ráno, pozrieť se okolo a zjistit, že máš rodinu, kterou máš rád, vztahy, které máš rád a tak dále. A potom se pozrieš, prídeš do kúpeľne, pozrieš se do zrkadla, usmíva se na toho člověka a hovorí si, ano, som šťastný, spokojný a som rád, že žijem tak, ako žijem. A to je tá myšlienka, ktorá sa mi páči a ktorú žijem. A to je to, co přejeme vám všem, kteří ste s náma vydrželi až do konce. Aby ste byli šťastní a spokojení a byli ste rádi, že žijete tak, jak žijete. A aby s vámi ten COVID otřásl co nejméně. Máme do konce tohoto roku ještě dva webináře, takže vám zcela určitě budeme ještě přát vše dobré pro rok 2021. Ale toto byl speciální webinář k představě, jak bude rok 2021 vypadat. A přinesli jsme ho trošičku dřív, do jisté míry také proto, abyste se na ten rok 2021 dokázali psychicky připravit. Mějte se všichni dobře.
Děkuji Robertovi Ďurcovi, řediteli společnosti Disruptivně a šéfredaktorovi Blue Numbers SK. Děkuji moc, že jste tady dneska s náma byl. Děkuji, Maja. Moje jméno je Jiří Ščobák. Prosíme, navštivte naši facebookovou skupinu Fórum Zlatá mince v závorce o finančních produktech. Zapojte se do diskuze, položte otázky, ptejte se na všechno, co potřebuje. Tam spousta ochotných lidí, kteří vám velice rádi poradí. A těším se na vás někdy příště, zase příště neděli ve 21:20. Ahojte.